telefóne, ako pomôžem? Dobrý, prosím vás pekne, ja by som potreboval vám dať mailovú adresu, aby mi chodili od vás. SMS-ky. Voláte sa celým menom? Áno. Matejka Pavol. Ďakujem. Dobre, takže máte záujem, aby vám chodili, máte nastavenú elektronickú komunikáciu, nerozumiem teda. Ešte raz. Áno, lebo mi došla od vás, či som bol, a mailovú adresu. Ja tam nemám od vás, lebo mi poslali, že na mailom. A chceš si nadiktovať novú? A ja si chcem to nadiktovať, to číslo. To mi poslali správu cez mailom. Aké číslo? No máte to v rámci elektronickej komunikácie. Áno. Tana Blášková zavinač adresu. Nie, to máte. Chceš zmeniť? no, to je, zmeniť to na Matejku. Matejka Pavol. Tak. E-mail Matejka Pavol zavinač. Nie. Diktuj to od začiatku. Zlatovská.7.trenčín.slovensko. To je názov mailu. To je, dobre, prepáčte, povedali ste, že máte Pavol teda, takže dobre, ako má vyzerať ten e-mail? Malými písmenami Zlatovská. Zlatovská? Zlatovská, áno. 7. Trenčín.slovensko. Všetko malými písmenami. Zavinač? A kružku Áno. mail com. Mail.com, nemá to byť gmail.com? No je to, je to písané ako, com. Áno, ale to pre tou bodkou je čo, majo.com? Áno. Alebo gmail.com, majo, M-A-J-O. Áno, mail. Áno. A com. Gmail, dobre. Áno. Okay, Hej. A e-mail je ešte raz zlatovska.7.trenčín.slovensko. Áno. Tak chvíľočku zmením vám to a vám to prepošlem. Nech ti tam posielajú poštu. Dobre, takže máte to zmenené, posledná faktúra odoslaná, nič nové vám neprišlo, všetky faktúry sú uradené. Dobre, ale kedy Môžem ešte niečo pre vás urobiť? keď mi poslali správy na ten mailom. Aké správy? Keď došli s týkom, alebo áno. Hej.